Ihrisko na Garbiarskej ulici v Seredi prešlo rekonštrukciou a na novom povrchu si môžu zašportovať všetky vekové kategórie. Mesto má preň využitie aj v zime. Ihrisko na Garbiarskej nie je k dispozícii len malým či veľkým basketbalistom, slúži na viacero druhov športov. Financované bolo z balíka bežných oprav. Stiahol sa tam ten liatý asfaltujúci, ktorý tam bol, a dali sa tam nové vrstvy vlastne nového asfaltu, betónu. Do ihriska nebolo investované niekoľko desiatok rokov, suma za rekonštrukciu vyšla približne na 10 000 eur. Sa nám podarilo vlastne takto zrekonštruovať s tým, že sme ho samozrejme naklonili do jednej strany a ju odvodnili. Historicky ihrisko na Garbiarskej ulici bolo navštevované občanmi a deťmi, ktorí tam bývajú. Som veľmi rád, že počasie sa podarilo toto ihrisko zrekonštruovať. Pekný asfaltový povrch na hry pre deti a tých občanov, ktoré deti tam majú. Slúži najmä ako basketbalové ihrisko, lebo tak je aj vytvorené, sú tam basketbalové koše, ale samozrejme môže slúžiť aj na iné loptové hry a v neposlednom rade aj pre malé detičky, kde sa tam môžu či kolobežkovať alebo korčulovať. Niektorým obyvateľom sa v súvislosti s touto plochou môžu vynoriť pekné spomienky z minulosti, kedy ihrisko v zimných mesiacoch slúžilo ako klzisko. Predpoklad je, ak sa podarí vybaviť alebo v spoločníci tých bytových domov, ktoré sú tam, dokážu si to nejako zabezpečiť. Mesto by vedelo zabezpečiť túto plochu, avšak je potrebná aj spolupráca počasia, aby sa nám ľad udržal aj niekoľko dní. V rámci mesta je toto ihrisko výborne situované a vďaka starým stromom poskytuje príjemnú klímu. Veríme, že Serečania a teda mládež budú toto ihrisko využívať len na pozitívne a priaznivé účely. Máme pekné odozvy od tých obyvateľov, no a plánujem tam ešte osadiť nejaké lavičky. Michaela Matušková, televízia Krea.